Je to ďalší diel série Turecky s Yetim. Som v kapitole menom Rodina. Najskôr zvuk. Abi mi niti čo čúvaš. A najskôr doslovný preklad. Existujú mojho staršieho brata dve deti. To znamená, môj starší brat má dve deti. Ako sa má tvoj otec? Senin. Senin. Baban. Baban. Baba otec. Baban tvoj otec. Nasıl? Senin baban nasıl? To isté. Moja rodina číta každú noc knihu. Ailem. Ailem. Rodina je Aile. Moja rodina Ailem. Každú noc. Her. Gece. Nejakú knihu. Kitap. Číta. Okur. Ablam okula gidiyor. Moja staršia sestra ide do školy. Abla, ablam. Rodinná mačka je čierna. Ailenin. Ailenin. Aile rodina. Ailen. To v tomto prípade nepotrebujeme, pretože tam hneď sa pridáva tá genitívna koncovka nin, pretože aile končí na samohlásku. Ailenin. Mačka. Kedysi. Kedysi. Čierna. Siah. Siah. Benim kız kardeşim yok. Moja. Benim. Kız. Moj dievčenský súrodenec, takéto doslova. Kardeşim. Neexistuje. To znamená, nemám sestry. Som syn mojej matky. Ben. Ben. Annemin. Annemin. Anne. Matka. Annem. Moja matka. Annemin. Moja matka v genitíve. Pretože ideme použiť tú privlastňovaciu konštrukciu. Vlastník matka a matka vlastní syna. Oluju. A ten syn navyše ešte potrebuje aj osobnú koncovku, preto je tam olujum. Erkek kardeşim garson. Erkek. Erkek. Kardeşim. Mužský súrodenec, čiže brat, môj brat, je garson. Čašník. A na toto francúzske slovo čašník mám pripravené video. Garson. Môj starší brat má dve deti. Abimin. Abi brat, abim môj brat. In je genitívna koncovka. Abimin. Dve deti. İki. Çocuğu. Váš. Doslova existujú dve deti môjho staršieho brata. Doktor aile ile čaj içer. Doktor. Doktor. S rodinou. Aile. Ile. Čaj. Čaj. Pije. İçer. Doktor pije čaj s rodinou. Doktor. Doktor. Čaj. Čaj dáme až na koniec. Naskôr dáme rodinu. Aile. S rodinou. Ile. Čaj. Čaj. Pije. İçer. Ben annemin oğluyum. Ben. Ben. Ja. Annemin. Mojej matky syn som. Oğluyum. Nemám staršiu sestru, ale staršieho brata. Doslova moja. Benim. Staršia sestra. Abla. Neexistuje. Yok. Ale. Ama. Môj starší brat. Abim. Existuje. Var. Anne ve baba. Otec a matka. Opačne, matka a otec. Abimin iki çocuğu var. Existujú dve deti môjho staršieho brata.
Môj starší brat má dve deti. Senin baban nasıl? Ako sa má tvoj otec? Baba otec, baban tvoj otec. Ben annemin oğluyum. Som syn mojej matky. Anne matka, anne moja matka, anne min, privlastňovacia genitívna koncovka. Moja staršia sestra ide do školy. Abla, staršia sestra, Abla, moja staršia sestra, do školy. Okula a ide Gidior. Nemám sestry. Moja sestra neexistuje. Benim vynechám. Ablam. Jok. Dúfam, že to bude stačiť takto.